Poézia. Ja som zo sídliska. A sídlisko sa volá Trávniky. Vedľa môjho sídliska je protidrogové centrum, ktoré sa volá Hraničné. A ja sa ráno zobudím a pozerám von oknom. Pred barákom chalanko s rozheganým oplom spája kábliky. To sú trávniky. Vychádzam von bránou. Pred Hraničnou čaká 30 narkomanov na metadon. Maloleté páriky balia špeky za krikmi. Vedľa pri múriku robí spitý cigán triky s dýkou. Hluka, krik, stres, gres, štof, piko, sami psychopati, štetky, auta so škretými blatníkmi. To sú trávniky, zem starých fotrov. Prídeš spraviť obchod s lobkou, odchádzaš s foklom a pôjdeš domov peši, ako čurák z penty, keď ti 12-roční delikventi vypustia na Bentley ventil. Deti vycúcajú benzín s hadičkou. Prežiť u nás není maličkosť. Tu sa pije metylalkohol a neplatia sa alimenty. Miesto pozdravu sa ťa tu sused spýta. Priebem ti! Trávniky, tu stále niekto vrta do panelu. Tu má dealer svoju klientelu. Ťaháš devinu a piješ 12 a Ivan ťa nastrelí do krku za 20. Trávniky, na hlavu ti kvapka vodovod. Pár pichov vedľa a hotovo. V panike voláš o pomoc a chceš späť cash, ale každý je tu lakomec. Trávniky, peňaženku s dokladmi máš za stieračom. Trávniky, spravíme ti byt aj s otváračom. Tu nejsi čávo s nedoplatkom za káblovku, pozri, štofári ti práve vyprázdňujú vonku Volgu. Tu je raj stavkarov a povalačov, pod sklepačom na mäso na ferovku. Dostaneš z otočky kop pod oko. A pozor na kabelku, tu nehliadkuje Robocop. Tu naskakujú hrubí chlapci do džípov. Zlakneš sa, keď začne tak, kde na škodesto strieľať výfuk. Tu není nebezpečný rozhasený motor, ale idiot, dá mu byt a autobatéria s drotom. Tak príď, lobkári už čakajú tvoj príchod. Všetko vybavíme diskrétne a rýchlo. Oproti na paneláku horí sud. A na niektorých zo susedov čaká súd.